väčšina ľudí, ktorá memoruje, tak k tomu má ešte také ďalšie stratégie, ktoré tomu používa. A to je napríklad zvýrazňovanie a počárkovanie. Táto dvojkombinácia je v podstate to najneefektívnejšie, čo môžeme delať. Proč? To a je to z toho dôvodu, že my dostaneme ilúziu toho, že dávame veľa ako námahy do toho učenia. A že my vlastne sa učíme. Ale my zároveň iba posilňujeme to, že takú tú našu predstavu, že robíme niečo efektívne a my to práve tie cestičky neprohlubujeme, ale my len prenášame niečo sem a potom tam to zostane a my dúfame, že potom ako keď toto budeme potrebovať, tak si na to spomenieme. A väčšinou, čo sa nám stane a čo sa stáva študentom alebo dospelým je, že si spomenieme, bola to tam tá strana hore žluté.